aj denník N, aj denník SME. To je nádherný marketingový nástroj pre progresívne Slovensko. Naše dnešné pozvanie opäť prijal predseda Mladých sociálnych demokratov a štátny tajomník na ministerstve obrany Igor Melicher. Som súčasťou toho, čo premieňa Slovensko zo situácie, v ktorej sa nachádzalo 2020 až 2023, kde sa porušovali ľudské práva, účelovo zatvárali ľudia do väzby, kde sa zadlžoval štát extrémnym tempom. Keď je vojna v susedstve, tak každý občan sa pýta, a ako sme na to my? Je Slovensko pripravené? Tak... Som mladý človek a chcem zistiť lepšie, ako funguje svet. Otvorím si aktuality, začnem to vnímať a ak to berem proste, toto je proste ten prameň tej pravdy. Ovplyvní to. Na druhej strane je to aj výzva možno pre ľudí na Slovensku, aby reálne začali kriticky myslieť. Liberalizmus alebo progresivizmus sa zameriava na individuum. Sociálna demokracia by sa mala skôr venovať komunite. Že existujú iba konzervatívci a liberáli a je to boj jedného s druhým. To nie je úplne pravda, pretože